Otec a syn. Ako viesť syna cez prekážky. Syn nebude vyrastať v bezproblémovom svete. Bude čeliť neúspechu, odmietnutiu, tlaku a vlastným pochybnostiam. Úlohou otca nie je odstrániť prekážky, ale naučiť svojho syna nimi prejsť. Prekážky formujú charakter, nie komfort. Ak otec rieši všetko za syna, syn sa nenaučí vytrvať, hľadať riešenia a znášať nepohodlie. Otec vedie svojho syna otázkami ako napríklad: čo môžeš urobiť teraz? A čo sa z toho naučíš? Nie kritikou a ani nie záchranou. Neúspech nie je hanba. Jedna z najväčších chýb je zosmiešňovanie neúspechu, porovnávanie a zľahčovanie bolesti. Správnou reakciou je napríklad povedať: vidím, že ťa to bolí, alebo to je v poriadku. Poďme sa z toho poučiť. Tak syn pochopí, že pád je súčasť cesty, nie koniec. Tlak a zodpovednosť primerane veku. Syn potrebuje záťaž, nie nátlak. Povinnosti, očakávania a dôsledky musia byť jasné, spravodlivé a zrozumiteľné. Stačí mu povedať niečo také ako: toto je tvoja zodpovednosť. Verím, že to zvládneš. Tak bude rásť jeho vnútorná sila. Otec ako tichý sprievodca, nie generál. Syn v prekážkach sleduje, či otec panikári, či kričí a či hľadá vinníka, alebo naopak, či zostáva pokojný a rozmýšľa. Tak mu ide príkladom. Otec môže synovi povedať napríklad: najprv sa upokojíme a potom konáme. To je vedenie, nie rozkazovanie. Hnev a frustrácia ako palivo, nie ako deštrukcia. Syn sa bude hnevať a otázkou nie je či, ale ako. Otec učí hnev pomenovať, hnevom akumulovanú energiu presmerovať a zároveň neprekračovať hranice. Hnev je sila a treba sa ju naučiť ovládať. Tak vzniká sebakontrola, nie potlačenie. Vytrvalosť sa učí v praxi. Otec má syna nechať dokončiť to, čo začal, pomôcť, ale nie ho nahradiť a naučiť ho neuhýbať pri prvom odpore. Povedz synovi napríklad: nevzdávame sa len preto, že je to ťažké. Tieto vety sa zapisujú hlboko, keď si otec prizná vlastné prekážky. Silný moment nastáva, keď otec povie: ani ja som to nezvládol hneď, alebo aj ja som zlyhal. Tak sa syn učí realite, pokore, ale aj sile pokračovať. Na záver pre otcov. Správny otec vedie syna cez prekážky, nehľadá skratky, neponižuje a nezachraňuje ho z každého pádu, ale naopak stojí pevne vedľa neho. Tak vyrastá muž, ktorý sa nezlomí pri prvej ťažkosti, nehľadá výhovorky a verí vo vlastnú silu. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ďakujeme, že ste súčasťou komunity.